Zdravím všetky sliepočky a aj kohutikov. V tomto videu mám pre vás ďalšiu porciu zapojení a tiež vylepšení na automatické otváranie dvierok pre tie naše dievčatá. Tieto všetky zapojenia sú odpovede na vaše problémy a otázky, ktoré mi niektorí z vás písali na mail. Chcem vám týmto aj poďakovať za to, že mi okrem otázok posielate aj fotografie vašich vlastnoručne zotovených dvierok. A ešte viac sa radujem, keď vidím rôzne vaše domáce či hospodárske zvieratá a ich bývanie. To ma veľmi teší a inšpiruje. Tu vás chcem pochváliť za to, že ste sa rozhodli si automatické otváranie dvierok urobiť sami. K tomu sa mi veľmi páči, že neostávate len pri tom mojom základnom zapojení, ale špekulujete ďalej. Ako toto zapojenie ešte viac prispôsobiť svojim podmienkam. Tak, a poďme sa pozrieť na tie vaše problémy a ich možné riešenia. Prvým je, že či sa dá na ovládacie relé pre lineárny motor napojiť viac lineárnych motorov. Áno, dá sa napojiť aj viac lineárnych motorov, treba ich ale zapojiť tak, aby chodili narovnako. Nie, že sa jeden začne vysúvať a druhý zase zasúvať. Opravíte to tak, že prehodíte medzi sebou tie dva vodiče, ktoré idú do toho motora. No ale na ktorom motore? No na tom, ktorý ide naopak. A to je ktorý? Motor by mal byť zapojený tak, že keď je relé vypnuté, je kurín zatvorený. A keď je relé zapnuté, je kurín otvorený. To znamená, že je pri otvorenom kuríne motor zasunutý. Takže na tomto tu motore musí medzi sebou prehodiť vodiče. Ďalšou otázkou je, koľko lineárnych motorov môžeme napojiť na toto naše relé. Tento malý lineárny motor na 12 V má na prázdno odber okolo 500 mA a v záťaži je to okolo 700 mA, čo je 0,7 A. A to naše relé má v sebe kontakty, ktoré trvalo znesú prúd až 8 A. A tu sa nám núka veľmi jednoduchá matematika. 8 deleno 0,7 sa rovná 11 lineárnych motorov. No ale každý z motorov má pri svojom štarte určitý záberový moment, dokiaľ sa nerozbehne. Vtedy môže prúd na krátku chvíľu vyskočiť aj na trojnásobnú hodnotu. Ja mám odskúšané, že toto naše relé zvládne ovládať 3 motory. No myslím si, že by kľudne dalo aj 5. Problém by mohol nastať jedine v prípade chválenkárstva. Môj kamarát mal napojené 4 motory a chcel sa pochváliť susedovi a tak z rukou zatienil svetelný senzor, aby mu to predviedol. Motory sa začali vysúvať a dvierka zatvárať. Všetko jak má byť. No kamarát nepočkal, dokiaľ sa motory úplne vysunú, lebo sa mu nechcelo toľko čakať. A tak dal ruku zo senzora po pár sekundách dole. Relé sa preplo a motory sa začali zasúvať. No po tomto predvádzacom dni prestalo automatické otváranie fungovať. Elektronika bola v poriadku, no kontakty relé takzvané zalepilo, a to kvôli vysokému prúdu. Záberový prúd pri zapnutí motora je okolo 1,5 A, no prúd pri zmene otáčania motora je neskutočne vysoký. Môže krátkodobo dosahovať aj 3 A. Pri normálnom stave takáto okamžitá zmena smeru otáčania nenastane. Lebo keď relé zopne, motor sa vysunie a koncové spínače ho vypnú. Takže keď sa nebudete predvádzať, relátku sa nič nestane. Tu sa ale bavíme o 4 motoroch. S 3 motormi kontakty relé dosť iskria, no neverím, že by ich zalepilo, lebo som sa s nimi takto dlho hral a nič sa im nestalo. Nezabudajte ale pri pripojení ďalšieho lineárneho motora vymeniť aj napájací zdroj, a to za silnejší. Pri 2 lineárnych motoroch použite 3 A zdroj a pri 3 motoroch aspoň 4,5 A. Však sa sami teraz pozrite, čo zrobí záberový moment motorov so slabým zdrojom. Bude sa takto donekonečna reštartovávať, až kým nezhorí. Keď by ste ale chceli použiť viacej lineárnych motorov alebo chcete použiť tie silnejšie lineárne motory, použite miesto toho našeho relé takéto. Je to parametrovo to isté relé, rozdiel je len v tom, že má toto relé v sebe viacej kontaktov. Miesto 2 má až 4 rady kontaktov. Tu z tohoto relé sa dajú miesto jednej, nazvime to vetvy, na ovládanie lineárneho motora vytvoriť až 2.
Zapojenie takéhoto relé je skoro rovnaké, zmena je len v pridaní tej ďalšej vetvy. Toto relé sa dá tiež kúpiť s ovládacou cievkou na napätie 5, 12 alebo 24 V, takže ho môžete použiť vo všetkých zapojeniach, ktoré som vám ukázal v predošlých videách. Ideme ďalej, ideme nalej. A tu plynulo prejdem na ďalšiu vašu otázku. Nedalo by sa nejako otvárať a zatvárať dvierka na diaľku bez elektroniky, kde by bol len motor, ktorý by sa ovládal pomocou vypínača? Áno, dalo. A to veľmi jednoducho. Relé vymeníme za vypínač, no skôr povedané prepínač. Treba nám ale taký, ktorý má toľko kontaktov ako naše relé. A zapojíme ho podľa tejto schémy. Je to doslova mechanická kopia našeho relé. Tento prepínač má mať dve polohy. Môžete použiť aj taký, ktorý bude mať aj strednú polohu, pri ktorej nepôjde do motora žiadne napätie. No podľa mňa je na naše účely takýto prepínač so strednou polohou off zbytočný. Na výber máme viacero druhov prepínačov. Od takých, na ktoré musíme vodiče priletovať, až po také, na ktoré sa dajú vodiče pripojiť pomocou skrutkovača. Pre jednoduchosť vám odporúčam práve tieto, kde vodič vložíme popod skrutku a tu dotiahneme pomocou skrutkovača. Od prepínača, ktorý si so zdrojom umiestnite doma, treba ku motoru, ktorý je na kuríne, ťahať dvojžilový kábel o priemere aspoň 1 mm štvorcový. Ja mám odskúšané, že pri dĺžke kábla 20 metrov to bez problémov funguje. No pre vás urobím ešte jeden test. S tým istým káblom 2x1 mm štvorcový, ale o dĺžke 50 metrov. Pri vysúvaní motora v záťaži to pre vás znamená, že ho už máte namontovaný na dvierkach, by vám nemalo napätie na motore klesnúť pod 9 V. Ja som tomu neveril, ale aj na tom 50 metrovom kábli to funguje a motor má stále silu. Vám ale odporúčam si kúpiť kábel Ciky 3x1,5 mm štvorcového. Ten sa používa na elektroinštalácie do bytových a domových rozvodov. A z tohoto káblu využijete dva vodiče na napájanie lineárneho motora. Keď už budete z pohodlia domova ovládať otváranie a zatváranie dvierok, treba vám ešte vedieť, či sú reálne tie dvierka otvorené alebo zatvorené. Na túto signalizáciu nám bude treba takýto mikrospínač. Jeho zapojenie a montáž som vám už ukázal v jednom z predošlých videí. Je možnosť použiť žiarovky alebo LED diódy, len v týchto oboch zapojeniach je jeden problém. Keby sme túto signalizáciu chceli použiť tak, aby nám v dome ukazovala otvorený alebo zatvorený stav, trebalo by nám ku tým dvom vodičom od motora potiahnuť ešte ďalšie 3. Takže dohromady by nám trebalo 5 vodičov. Takýto kábel s 5 vodičmi sa už za dobrú sumu ťažšie zháňa a je o dosť hrubší, čo sťažuje prácu s ním. A preto tu mám pre vás jedno zapojenie, pri ktorom nám bude stačiť iba ten trojžilový kábel, ktorý sa používa v domových inštaláciách. Dva vodiče budú stále využívané na ovládanie lineárneho motora. Tie sú stále pod napätím, len sa na nich mení polarita. Z nich si na strane motora zoberieme napájanie pre našu signalizáciu. Len čo s tou meniacou sa polaritou? Na tu použijeme usmerňovací mostík, tzv. Grecov mostík. Ten nám pevne usmerní napätie, na ktorom sa nám už nebude meniť polarita. Sú rôzne prevedenia Grecovho mostíka. Ja vám odporúčam takýto, lebo jeho nožičky sa dajú ľahko nasunúť do radovej svorkovnice. Pre štamgastov čokoládka. Je jedno, aký Grecov mostík použijeme. Vyhovujú všetky, lebo prúd je len 0,02 A a napätie 12 V. Usmernený plus s mínusom privedieme do mikrospínača. Ten nám pri otvorených dvierkach bude do tretieho vodiča posielať minus pol a zase pri zatvorených plus pol. Na tento vodič si napojíme LED diódy skrz odpor. Červenú diódu, ktorá bude signalizovať zatvorený kurín, dáme tou dlhšou nožičkou o tretí vodič a tou kratšou nožičkou o minus pol zo zdroja. Zelenú diódu, ktorá nám bude signalizovať otvorený kurín, dáme presne naopak. Tou dlhšou nožičkou o plus pol a kratšou o tretí vodič.
Aby ste si nemuseli odpory letovať o LED diódy a o nie zase medené vodiče, vložte si ich do radovej svorkovnice. Pre gastroelektrikárov do čokoládky. A to nasledovne. Dôležité je si zapamätať alebo poznačiť, do ktorej svorkovničky sme dali tú dlhšiu nožičku z LED diódy, čo je plus, lebo o túto dlhšiu nožičku budeme pripájať odpor. Keď vám pri zapnutí zdroja nebude svietiť ani jedna LED dióda, tak ako mne teraz, prehoďte medzi sebou plus s mínusom. Túto svorkovničku s LED diódami si potom namontujte do nejakej peknej krabičky spolu s vypínačom. Pre LEDky si vyvrtajte do krabičky otvory, do ktorých ich vložíte. Tieto moje LED diódy sú o priemere 10 mm, no dajú sa kúpiť aj 3 a 5 mm. Keby ste chceli použiť nejaké tie klasické vláknové žiarovečky na 12 V, musíte k nim pridať aj diódu, inak vám budú obe žiarovky stále svietiť. Každá dióda má na sebe pásik alebo grafické znázornenie smeru, ktorým prepúšťa napätie, lebo opačným smerom napätie neprepúšťa. Preto sa držte schémy a dodržujte správne smerovanie pásiku, ktorý sa nachádza na dióde. Diódy si tiež umiestnite do radovej svorkovnice, a to pre ich jednoduchšie pripojenie. Myslel som si, že LED diódy budú vyzerať pekne, plus ich spotreba je oproti žiarovkám extrémne nízka. No keď som videl, ako oproti LEDkám krásne svietia tie žiarovky, začal som mať tú spotrebu úplne v paži. Tomu si moje detské ja vybavilo pohľad na vianočný stromček plný takýchto žiarovečiek, pod ktorým bol kopec darčekov a už bolo vymalované. Žiarovky sú proste top. Ideme test. Misia trojvodičového kábla, v ktorom je ovládanie motora a signalizácia, je úspešná. Cableman za to dostane pochvalu pred otvárajúcimi sa dvierkami. Keby ma niekto z vás chcel tiež oceniť, tak jednoducho stačí dať ten odber alebo palček nahor. Poprípade mi môžete poslať odznak do komentára. Nejakú poriadnu plaketu. Ideme ďalej, ideme nalej. Veľa z vás sa ma pýtalo na to, či sa nedá nejako vymyslieť to automatické zatváranie kurína, kde by pred jeho zatvorením hrala nejaká tá melódia a blikalo svetielko. Ja som vám už podobnú elektroniku ukazoval, len tá mala procesor ako ten mozog, ktorý to všetko riadi. A keďže nie každý vie a chce sa mu programovať, vymyslel som náhradnú variantu, ktorá je, nazvime to, bezmozgová, no ja si myslím, že aj keď jej chýba ten mozog, je na tom logicky a funkčne dosť dobre. Na jej zostavenie nám bude treba stmievací senzor alebo stmievací senzor s časovačom, to väčšie relé na ovládanie lineárneho motora, časový modul, LED svetlo a tiež bzučiak. Je potrebné, aby všetky tieto moduly a tiež LED dióda so bzučiakom boli na 12 V. Keď to chceme na 24 V, všetky tieto veci a aj zdroj musia byť na 24 V. Bzučiak sa dá kúpiť aj taký, ktorý má určitú melódiu, alebo stúpajúce a klesajúce tóny. No nevadí, keď použijete iba taký, ako mám ja, ktorý proste iba píska. Toto moje LED svetielko na 12 V, ktoré vám tu ukazujem, iba svieti. Ja vám ale odporúčam si kúpiť také, ktoré bliká alebo má efekt stroboskopu. Nie, že si kúpite také, ktoré má signál SOS a večer vám v záhrade pristane helikoptéra spolu so záchranármi. Zapojenie tejto elektroniky je skoro úplne rovnaké ako pri stmievacom module s väčším relé. Len ten spomínaný časovač je vložený medzi ten stmievací modul a motor. Najčastejšie typy časovačov sa dajú rozdeliť na 3 kategórie, a to podľa toho, akým spôsobom sa u nich ovláda zopnutie odpočítavania. Prvým je tento typ, kde nám treba iba spojiť tieto dve svorkovničky. A na toto prepojenie svorkovničiek použijeme tie ďalšie kontakty našeho veľkého relé. Či väčšieho relé? Je to Big Brother, väčší brat našeho menšieho relé. Na začiatku som sa snažil toto zapojenie vytvoriť s menším relé, pri ktorom by vám stačilo iba do hotového zapojenia vložiť časovač. No tieto zapojenia boli o dosť zložitejšie a fungovali iba s jedným typom časovačov. Na bzučiach som si nalepil pásku, aby som spolu s mojou opicou neohluchol. Opica je môj pes.
U všetkých časovačov si podľa manuálu nastavíme čas. Pri zapájaní a skúšaní elektroniky si ale nastavte čas iba na pár sekúnd. Ja som si ho nastavil na 10 sekúnd. A čo sa to tu teraz bude diať s tou našou elektronikou? Stmievací modul vplyvom nižšej intenzity svetla zapne svoje relé, ktoré následne zapne to väčšie relé na ovládanie lineárneho motora. To okrem toho, že prehodí polaritu na vstupe do motora, zopne aj tie kontakty, ktoré spustia odpočítavanie časovača. Časovač zapne to svoje relé, ktoré odpojí napájanie od lineárneho motora a toto napájanie pošle do LED svetla a bzučiaka. Bzučiak bude bzučať a LED svetlo bude ledkovať. No dobre, svietiť bude. Toto odklonenie napájania do motora znemožní jeho vysunutie, čo znamená zatvorenie kurína. Časovač po odpočítaní nastaveného času vypne to svoje relé, ktoré prehodí napájanie z LED svetla a bzučiaka na lineárny motor a ten sa začne vysúvať. Miesto bzučiaka som chcel použiť domové zvončeky na 8 až 12 V. Problémom je ale to, že je málo zvončekov, ktoré sú na jednosmerné napätie a ešte menej takých, čo majú melódie. Väčšinou sú to tie klasické, čo robia crn, ding dong alebo ding dang. A to si osobne myslím, že rozšteka všetky psy na vašej ulici. A časom po vás kvôli tomu hluku možno začne štekať aj sused. Mám rôzne typy časovačov a toto zapojenie funguje so všetkými typmi. Okrem tých, ktoré používajú miesto relátka na spínanie napätia tranzistory. Tie sa na toto zapojenie nedajú použiť. Spoznáme ich tak, že sa na elektronike nenachádza relátko. To je to veľké modré, niekedy aj čierne čudo. Takže táto tu elektronika časovača sa na toto zapojenie nedá použiť. Zo začiatku som skúšal tieto elektroniky napájať priamo z napájania lineárneho motora. No spomínané napäťové špičky pri zmene otáčania motora mi krásne odpálili 4 rôzne časové moduly. A to aj keď som sa snažil tieto špičky odrušiť. Teraz mám 4 mŕtve časovače v šuplíku. Tie už neodpočítajú ani sekundu. Alebo skôr povedané, ich čas sa už naplnil. Teraz sa trochu vrátime ku zapojeniu svetelného senzora s časovačom, ktorý som vám ukazoval v prvom videu. Táto elektronika obsahuje už spomínaný časovač, ktorý pri poklese intenzity svetla pod nastavenú úroveň začne odpočítavať nastavený čas. Po jeho odpočte sa relé v ňom zopne a dvierka sa začnú zatvárať. Tento časovač slúži ako ochrana pred rušením. Napríklad, keď by vám na neho zasvietilo svetlo z prechádzajúcich aut. Tu pri falošnom rušení svetla z auta začne elektronika odpočítavať čas. No tu toto falošné svetlo po pár sekundách zanikne a elektronika na toto zareaguje, zresetuje časovač a relé sa nezopne. Je to fakt super vecička a ako vravím, keď chcete vedieť niečo viac, pozrite si to prvé video. No malinký problém tejto elektroniky je, že tento časovač funguje buď pri otváraní alebo pri zatváraní dvierok, nie na oba smery. Takže tento časovač bude chrániť proti rušeniu pri zatváraní, ale už nie pri otváraní dvierok, alebo naopak. A tu mám pre vás také malé vylepšenie, pri ktorom bude časovač fungovať na oba smery. Na to budeme potrebovať dve takéto stmievacie elektroniky s časovačom a zapojíme ich podľa tejto schémy. Aj keď sa vám na prvý pohľad môže zdať, že to bude komplikovanejšie a aj drahšie, opak je pravdou. Lebo pri tomto zapojení nám už nebude treba relé na ovládanie lineárneho motora. Nahradia nám ho tie dva relátka, ktoré sú v elektronikách. Tieto dve elektroniky sa dokopy chovajú ako jedna. A aj keď relé v nich majú jednu radu kontaktov, no spolu tvoria plnohodnotnú náhradu našeho relé na ovládanie lineárneho motora, ktoré má dva rady kontaktov. Takže nám už žiadne relé naviac netreba a vystačíme si len s týmito dvoma elektronikami. No a poďme si ich nastaviť.
Na začiatok si na obidvoch elektronikách musíme jumper s označením S3 nastaviť do 0. Do ruky si zoberieme obidva senzory z elektroník a trimrom VR1 nastavíme požadovanú intenzitu svetla, pri ktorej nám má elektronika zareagovať a zapnúť relé. Musíme ju ale s týmito trimrami nastaviť rovnako na obidvoch elektronikách. Otestujete to tak, že rukou budete pomaly zateňovať oba senzory, pričom budete sledovať, či obe elektroniky reagujú a spínajú relé narovnako. Keď nie, upravíte danú elektroniku pomocou trimra VR1. Trimrom VR2 sa nastavuje čas odpočítavania, po ktorom elektronika zopne relé. Ten pri nastavovaní vytočte na oboch elektronikách proti smeru hodinových ručičiek. Tým nastavíte čas odpočítavania na minimum, čo je 1 sekunda. A zase po nastavení elektroník ho vytočte v smere hodinových ručičiek a vyťahnite jumper S2. Tým nastavíte čas odpočítavania na maximálnu hodnotu 200 sekúnd. Po nastavení senzitivity oboch elektroník a aj času ale musíte na jednej z elektroník prehodiť jumper S3 na jednotku. Je jedno, na ktorej prehodíte ten jumper, no prehoďte ho iba na jednej z nich. No a poďme to vyskúšať. Oba senzory zakriem rukou, akože prichádza noc. Elektronika odpočíta 200 sekúnd a motor sa začne vysúvať. To znamená, že dvierka sa začnú zatvárať. Aby sme nemuseli tak dlho čakať, tak som tento čas skrátil. Motor je vysunutý a ja dám ruku zo senzorov dole. Abrakadabra, prišiel deň. Elektronika odpočítava čas, ale ja náhle zakriem senzory. Elektronika príde na to, že to bol len 1. aprílový žart a nie deň, zresetuje časovač a motor sa nezačne zasúvať. Oba svetelné snímače treba dať k sebe a na rovnaké miesto, tak aby si navzájom netienili. Uala, a už nám elektronika odpočítava čas pri zatváraní a aj otváraní dvierok. Keby ste chceli použiť lineárny motor na 24V, musíte si dokúpiť obe elektroniky tiež na napätie 24V. A taktiež nám bude treba zdroj na 24V. Malý, ale podľa mňa významný upgrade mám pre vás aj pri Wi-Fi elektronike. Elektronika je na napätie od 7 do 36V. To znamená, že sa dá použiť na 12 a aj 24V lineárny motor. Táto elektronika mala v sebe relé, ktoré ovládalo to naše relé na ovládanie lineárneho motora. Tieto elektroniky sa okrem jedného relé dajú kúpiť ešte s 2 a so 4 relátkami, takže môžete ovládať 4 rôzne veci. Ja vám ale odporúčam si kúpiť takú Wi-Fi elektroniku, ktorá obsahuje 2 relé, takže môže ovládať 2 zariadenia. Tu si tieto relé môžeme cez aplikáciu samostatne zapínať a vypínať. Oba tieto relé majú v sebe iba jeden rad kontaktov, tak ako pri stmievacej elektronike s časovačom. No znova nám dokopy tvoria to naše relé na ovládanie lineárneho motora. Zapojenie je úplne jednoduché a netreba nám k tejto Wi-Fi elektronike už nič iné dokupovať. Takže sme si ušetrili náklady a aj čas. Stačí nám iba zdroj, Wi-Fi elektronika a lineárny motor. No to najlepšie ešte len príde. Teraz si ale musíme tieto relé nastaviť, a to nasledovne. Pri nastavení vám budem uvádzať 2 príklady. Mám tu 2 elektroniky. Obidve sú rovnaké, len každú ovláda iná aplikácia. Prvá elektronika je ovládaná pomocou aplikácie Evelink, druhá pomocou aplikácie Tuya. Myslím, že sa to tak číta. Nastavenia týchto aplikácií sú troška odlišné, preto budem ukazovať obidve. Ako prvé si musíme cez aplikáciu spárovať a nastaviť tú našu inteligentnú Wi-Fi elektroniku. Na oboch elektronikách sa nachádza toto tu tlačítko. Pri jeho stlačení a podržaní približne na 7 sekúnd sa elektronika prepne do režimu párovania. A teraz šup ho do mobilu. Tu si musíme cez Google Play nainštalovať aplikáciu Evelink alebo Tuya. To podľa toho, akú elektroniku sme si kúpili. Aj keď sú tieto elektroniky skoro na vlast rovnaké, nedá sa elektroniku, ktorú má ovládať Tuya, spárovať a ovládať cez aplikáciu Evelink. Veľa ľudí sa na internete sťažuje na dlhý štart aplikácie Evelink.
Ja som tento rozdiel nejako nevnímal, až dokiaľ som nezačal točiť toto video. A keď si porovnáte v reálnom čase načítanie oboch aplikácií, tak Evelink je oproti TUI riadny slimak. V hornom pravom rohu je symbol pluska. Po jeho stlačení vyskočí tabuľka, na ktorej klikneme na pridať zariadenie. Pri TUI nám prv nájde zariadenie a potom chce od nás vedieť názov našej Wi-Fi siete a heslo. U Evelinku je to naopak. Prv chce vedieť Wi-Fi a heslo a až potom hľadá zariadenie. Po spárovaní zariadenia s našim mobilom a Wi-Fi je možnosť si toto zariadenie premenovať, čo vám aj odporúčam. Lebo pri viacerých zariadeniach vám 2.433 alebo CK100203FA24 asi nič nebude hovoriť. No a prvú časť máme hotovú. Teraz sa pozráme na ikonky dvoch vypínačov. Keby sme mali Wi-Fi elektroniku so 4 relátkami, budeme mať 4 takéto ikonky. Keď zapneme jeden z týchto vypínačov, motor sa začne vysúvať a keď ten druhý, tak sa motor začne zasúvať. No a teraz si musíme zistiť, ktorý je ktorý. Ja to mám na Evelinku tak, že kanálom 2, čo je vypínač číslo 2, zapínam vysúvanie a kanálom 1 zase zasúvanie motora. Pri TUI to mám presne naopak. Prvým vypínačom motor vysúvam a druhým zasúvam. Keď máte krátku pamäť ako rybička Dory, tak si to pre istotu radšej zapíšte. Lebo pri ďalšom nastavovaní sa k tomu už nebudete môcť vrátiť a zistiť, ktorý je ktorý. Ďalej si musíme nastaviť dve dôležité veci. Prvou je to, aký stav má mať relé po jeho opätovnom zapnutí pri výpadku. Toto nastavenie pri tomto zapojení nie je až tak dôležité ako pri zapojení Wi-Fi elektroniky, ktoré som vám ukazoval v predošlom videu. Dôležité je ale skontrolovať, či to nemáme nastavené na on. Môžete tento parameter nastaviť na off alebo na posledný stav, ktorý bol pred výpadkom napätia. Ja dám zachovať ten posledný stav. Stav po výpadku sa v TUI nastavuje v nastaveniach a platí pre oba relé. No v Evelinku sa musí toto nastavenie nastaviť pre každé relé zvlášť. Tou druhou vecou je, že nám treba každé relé nastaviť tak, aby sa po jeho zapnutí toto relé automaticky po 2 minútach vyplo. Na čo je toto dobré, vám vysvetlím za chvíľku. U TUI je tu taká zvláštnosť, že prv treba nastaviť čas a až potom zapnúť túto funkciu. Keď to urobíte naopak, nedovolí vám to už zmeniť čas. No a teraz k tomu, prečo po zapnutí relé sa má relé automaticky po 2 minútach vypnúť. Zapojenie tejto elektroniky som zrobil tak, aby nemuselo byť po otvorení alebo zatvorení dvierok ani jedno relé zopnuté, a to kvôli možným výpadkom napätia a spotrebe. Vo všetkých ostatných zapojeniach z relé na ovládanie lineárneho motora je pri zapnutom relé motor zasunutý a pri vypnutom vysunutý. Neexistuje žiadna iná možnosť. Tu je to ale urobené tak, že jedno relé pri zapnutí vysúva a druhé zasúva motor. A keď sú oba relé vypnuté alebo zapnuté, nedieje sa s motorom nič. Preto nemusí byť ani jedno z relé stále v zapnutom stave, aj keby sa to tak dalo nastaviť, ale na čo, keď pri tomto zapojení sa neskutočne zníži celková spotreba elektroniky. Preto je táto elektronika vhodná na napájanie zo solárnej zostavy. Poďme si už ale teraz nastaviť to otváranie a zatváranie pri východe a západe slnka. Na spodnej strane sa nachádza ikonka scény. Po kliknutí na ňu nás presunie do nového okna scén. Tu máme znova v pravom hornom rohu plusko. Po jeho stlačení sa dostaneme ku vytvoreniu novej scény. V scénách sa vytvára, no skôr povedané programuje, podmienený príkaz if a then. Zjednodušene, keď sa niečo udeje, tak sa niečo stane. U nás to bude príkaz, keď vyjde slnko, tak sa otvoria dvierka a keď zapadne, tak sa zavrú. Takže si zaklikneme východ slnka. Tu si zase môžeme zvoliť, koľko minút pred alebo po východe slnka sa majú dvierka otvoriť. Nezabudnite ešte nastaviť mesto, v ktorom sa nachádzate. Je to dôležité, lebo podľa toho aplikácia vie, kde sa nachádzate a z toho si potom vie vypočítať, kedy u vás zapadá a taktiež vychádza slnko. Teraz sme si nastavili podmienku, keď nám vyjde slnko a ešte musíme nastaviť, tak mi zapni relé.
No a tu si pripravte ten papierik, na ktorom máte napísané, ktoré relé vysúva a ktoré zasúva lineárny motor. Mne sa motor pri elektronike Tuya zasúva pri zapnutí druhého vypínača. Takže switch číslo 2 nastavím na on. A zase pri Evelynku je to pri vypínači, alebo ako divne hovorí aplikácia, pri kanáli číslo 1. Tak aj ten nastavím na zapnuté. Dám všetko uložiť a scénu pomenujem ikonicky a nečakane ako východ. A prvá scéna na otváranie dvierok pri východe slnka je na svete. Takzvané vyšla na svetlo sveta. Vyšla ako slnko na obzore. Takže sa presunieme na vytvorenie druhej scény pri západe slnka. Nastavíme západ slnka, nezabudneme na našu polohu, a na zatvorenie dvierok pri západe nastavíme to naše druhé relé, to čo nám ostalo na papieriku. Scénu nečakane pomenujem ako západ. Ešte chcem pripomenúť to, čo som veľakrát zabudol a nespomenul. Keď Wi-Fi zásuvka nebude môcť vykonať scénu, a to už kvôli tomu, že nebude mať napätie alebo Wi-Fi, tak vás na nevykonanie scény upozorní aplikácia cez notifikáciu v mobile. A myslím, že sa dá nastaviť, aby vám prišiel aj mail o nevykonaní scény. Tak a nastavenia máme nastavené. Keby ste chceli ovládať dva motory nezávisle od seba, môžete si kúpiť tú elektroniku so 4 relátkami. Napríklad keby ste chceli jedným motorom otvoriť kurín pri východe slnka a tým druhým otvárať kačník alebo výbeh s jazierkom, aby si išli zaplávať. Taktiež si môžete nastaviť podmienku, že keď bude teplota vo vašom meste príliš nízka, pri ktorej by mohli kačičky prechladnúť, tak ich ku jazierku nepustí a dvierka im neotvorí. Je tam strašne veľa variant, ktoré sa dajú nastaviť. Toto zapojenie je asi ten vrchol môjho premýšľania a snahy. Som na toto zapojenie proste hrdý. Je to moje dieťa. Je toto najjednoduchšie zapojenie. Treba k tomu jeden Wi-Fi modul s 2 relé, lineárny motor, pár káblikov, zdroj a máš hotovo. Suma je tiež super, lebo ti stačí jeden motor a elektronika. Netreba ti k tomu ani peticu a ani relé. Treba ti len to Wi-Fi. No, len. Musím uznať, že niekedy je to s tým Wi-Fi komplikovanejšie. Ale táto elektronika sa hodí perfektne na to, aby sme ju mohli napájať malou solárnou zostavou. Tu sa pri tej malej solárnej zostave dostávame k tomu, že to asi budeme chcieť umiestniť niekde, kde nie je možnosť pripojiť sa na 230V sieť. No tomuto Wi-Fi modulu treba okrem už spomínaného napájacieho napätia aj Wi-Fi signál. Existujú aj také elektroniky, do ktorých sa vklada SIM karta, cez ktorú sa potom pripájajú na internet. Aj keď sa môže zdať, že tieto elektroniky so SIM kartami sú tá správna cesta. Ale ja si to moc nemyslím. Platiť každý mesiac za dátovú SIM kartu sa mi zdá ako veľmi drahé riešenie. Toto už neznie môjim heslom zdravo a lacne. Tu som sa zo začiatku hral s Wi-Fi repeaterom, po našom predĺžovač Wi-Fi signálu. Ten je ale vhodný len na predĺženie signálu na pozemku okolo domu. Aj to na krátku vzdialenosť do 25 metrov od repeatera, a to bez prekážok. Na čo by nám bol malý solárny systém zbytočný? To by nám bolo jednoduchšie a aj lacnejšie vykopať a natiahnuť 100 metrov napájacieho káblu, ako si kúpiť malý solárny systém. Tu som si na testovanie kúpil Wi-Fi bridge na 1000 metrov a chcel by som si na záhradu pomocou tohoto Wi-Fi mostu pritiahnuť internet. A to nie len kvôli Wi-Fi modulu z relé, ale aj kvôli monitorovaniu záhrady pomocou kamery a ovládaniu veci na nej. Keď toto všetko pozapájam, budem to nejaký čas testovať. Potom o tom tiež môžem natočiť video. Tak ľudkovia moji, toto je odo mňa na teraz všetko. Držte sa mi a pozdravujte dievčatá.